Pozývame vás už túto sobotu na netradičnú zabíjačku na chate Žiar v Rajeckej Lesnej. Účinkujú, prežúvajú, tancujú a zabíjajú. Krojovanie horské vraždiace komando. Chvíľu živá, ale potom úplne mŕtva šviňa. Majster kuchár a majster mesiar, ľudová mužička a DJ drsný ovar. Okrem kľobás, jelítok, tľačeniek, griľovaných rebier a iných mesotariánskych dobrôt vás čakajú ťurnaje v paintballe, streľbe z luku a kuše, zorbing, ľanová dráha, škákací hrad a trampolíňa, jazda na koňôch, tomboľa a mnoho ďalších prekvapení. Vstup voľný. Pozývame i firemnie kolektívy. Viac informácií na www.chataziar.sk. Ešte si na to vypíme. Tak, Kejza, na tú, ako by som to okľukol, na tú zabíjačku. Nezabudnite, v sobotu 12. novembra na chate Žiar v Rajeckej Lesnej.